o chvíľu odchádzame, dá sa povedať, že máme menej ako 3 týždne. Je dôležité aj upraviť celú tú našu záhradu, takže teraz sme všetci tu, čo má ruky, nohy, aby sme mohli odísť spokojným srdcom do Mexika. Čiže čo ideme do Mexika? Ideme po stopách ľudí, ktorí žijú naozaj veľmi, veľmi, že neoddeliteľne s tou prírodou. A poviem vám, že máte sa na čo tešiť. Zoznam ľudí, ktorých prídeme navštíviť a s ktorými sa spojíme, od akademickej pôdy, ľudí z univerzít, cez bioekopestovateľov vanilky, kávy, permakultúrne farmy, až po šamanov a kurandery, pretože téma je, ako priniesť človeku to spojenie s prírodou a nie len to technické, že mrkvu tak a tak ďaleko od cibuľky, ale trošku viac napojiť sa na seba, na svoju intuíciu. Takže pozrite si link pod príspevkom, stojí to za to.